Chantal, prečo ešte nemáš prácu? Mám, som influencerka. Čo nevidieť, prerazí. Kde to som? Ja som Iskrička, vitajte v kúzelnom svete. Robíš si srandu, ty pizda? Voláte ma pizda. Ocitla sa v rozprávkovom kráľovstve. Drahá princezná, Rozália Esmeralda z Katánie. Ty si predsa rúženka. To mám teraz čakať na princa? 100 rokov ubehne ako nič. No takúto princeznú ste ešte nevideli. Už ma poboskaj. Nemali ste spať? Bol tu niekto predo mnou? Prišiel som vás zachrániť, vzácna princezná. Daj pokoj! Kde sme to skončili? Bláznivá kinopremiéra, Ako sa dostaneme domov? v ktorej sa všetky rozprávky Opraviť ho dokáže iba mocná čarodejnica. ako si pomiešali. Fuck you, princezné. V piatok o 20:40 na Jojke.